minútiek s melinou. Dnes si spolu pripravíme kuracie prsia s feniklom, mrkvou, cibulou a samozrejme bielým vínom. Poďme na to. V dnešnom recepte budeme používať kuracie prsia s kožou a časťou krídelov, keďže je to niekedy dosť problém zohnať alebo kúpiť v obchodoch. Takže si môžeme v obchode kúpiť celé kurča a vykostiť ho, použiť kuracie prsia a zbytok môžeme použiť buď na vývar, urobiť pečené stehná zo stehien samozrejme alebo čokoľvek iné. Prsia si narežeme pozdĺž stredovej kosti a postupne ich oddelíme aj s časťou krídelok. Zatiaľ si môžeme dať rozohrievať panvičku. Keď už je panvička samozrejme rozohriata, kuracie prsia osolíme na tej strane, kde je koža. Tou stranou položíme na rozohriatú panvičku dole. Nezabudneme osoliť aj druhú časť, teda vlastne vrchnú časť kuracích prs. A môžeme to tam nechať kľudne aj 3 až 5 minút, kým sa tá koža celá pekne schrunkavie a vlastne je aj hnedastá. Zatiaľ si pripravíme zeleninu. Fenikel zbavíme vrchných častí, nasekáme na kúsky, cibulu nasekáme na menšie kúsky, samozrejme aj mrkvu môžeme nakrájať kľudne pozdĺž na polovice a nasekať na menšie kúsky, keďže je najtvrdšia z tejto zeleniny. Kuracie prsia kontrolujeme, keď už máme tú časť s kožou opečenú pekne do zlatista, otočíme na druhú stranu a pridáme zeleninu. Samozrejme použijeme väčšiu panvicu, aby sa nám tá zelenina mala kam zmestiť, aby teda nebola nejak extra navrstvená aj na tých kuracích prsiach. Zeleninu nezabudneme osoliť a okoreniť. Ak je aj druhá strana opečená do zlatistá, prilievame biele víno a necháme redukovať. Všetok alkohol sa nám vyvarí a postupne potom prilievame aj vodu alebo vývar, poprípade buľón. Čakáme, kým sa nám všetky tekutiny vyredukujú, nasekáme ešte petržlenovú vňať, ktorú pridáme na vrch, môžeme ju zamiešať, nech ešte pustí trošku svojej chute. Pripravíme si maslo, ktoré sekneme na trošku menšie kúsky a už keď je tekutina zredukovaná na úplné minimum, pridáme to maslo, zamiešame a stiahneme z tepla a čakáme, kým sa nám maslo krásne rozpustí. To maslo plní funkciu nielen zjemnenia toho vína, ktoré má tendenciu byť kyslé, ale takisto aj zahustenia celej omáčky. Ak sa nám už maslo rozpustilo, ochutnáme, poprípade dochutíme. Stačí soľ a čierne korenie, všetko ostatné už tam je. Je tam aj kyslosť z vína, je tam aj sladkosť zo zeleniny. Pokiaľ je omáčka dochutená podľa vašej chute, môžeme servírovať. Zeleninka na spodok taniera, kuracie prsia na vrch dozdobíme smietkou petržlenovej vňate a podávame. Sledujte minútky s melinou na www.melina.sk.